Takže mu nič nedáme, áno? Dobre. Ja som Vy ako obvinení máte nárok len na kópiu svojho výsluchu. Ďalšie materiály sa tu nedostanete. Počúvajte ma, ďalším veciam sa vy nedostanete. Ja vám hovorím, čo mi tu povedali. Takže fotokópiu vášho výsluchu ste už dostal. Dobre, pán Haščík? Nedostal. Mojho výsluchu nie. Riaditeľ povedal, že ste dostal. Dávali ste si aj sťažnosť. Sťažnosť bola preverená niekde na ministerstve. No, hovno bol prepačený, bol preverený. Jednoducho... Ja som nedostal fotokopiu, ja som dostal tvrdenie pani Kolníkovi o tom, že som čo si povedal, ja chcem fotokopiu svojho výsluchu. Že ste ju dostali? Nie, nedostal som nič. To mi netvrďte, ja to nemám. Ja som nedostal nič, ja som dostal len podvrhy vyrobené políciou. Ja chcem originál svojho výsluchu zo dna 8.1. Ten originál si žiadam od vás. A to, že ste mi není ochotní dať tento, ja si všetko nahrávam. Aj toto, čo ste mi povedali. Ja mám všetko zaznamenané. Takže tvrdíte, že to nemám právo dostať. Nie, že už ste ho dostal. Nedostal som nič. Ja chcem originál svojho. Ja som dostal len také poučenie o tvrdení. Sfalšované políciou. Iné my nemáme. Ďakujem, to som potreboval vedieť. To bolo z jakého roku? 2009. Nemám aj to, čo ste vypovedal, takže... Ja som nevypovedal. Ja som prišiel na políciu, ja som podal normálnu výpoveď a svoju výpoveď som podpísal. Nie také tvrdenie, ako vyrobila Kolníková. Počúvajte. Dobre, Ja som sa na to informoval, to, čo mi povedali, ja som vám k tomu povedal. Dobre, Nadpraporčík Ivan Sokol. Nadpraporčík Ivan Sokol to je. Dobre? Ďakujem. Prosím.